Janko kráľ, zakliata panna vo váhu a divný Janko. Často blúdim, táram sa cez celý Boží deň, hľadajúc kolenačky aspoň dáky kameň, na ktorý by si oprel bolavú hlavičku a zadriemal zmorený aspoň len trošíčku. Ale čo je nemožnú, to ani nehľadaj. Pokoja mať nemôžeš, všetko kričí, hýbaj. Odzadu plameň čierny ako rieka tečie, spredu ma dač na silu temer ťahá, vlečie. A ja na zemi ležím, ani palcom kývať. Nevládzem a musím sa na to všetko dívať. Vtedy, v tak biednom stave moja duša letí do tých krajov posvetných, tej mojej pamäti a ľahne si pod dáku tam starú svrčinu a zaspí jak v oleji aspoň za hodinu.